V Žiline sa zmodernizuje verejné osvetlenie. Modernizácia je nevyhnutná z viacerých dôvodov. Niektoré svietidlá majú viac ako 25 rokov a nevyhovujú súčasným požiadavkám na svetelno-technické parametre verejného osvetlenia. Rozvádzače sú neúmerne znečistené a majú nevhodný systém ovládania, čo je z pohľadu prevádzky a údržby nevyhovujúce. 855 kusov starých svietidiel majú nahradiť spoľahlivé LED svietidlá s vysokou účinnosťou a 7 rozvádzačov bude vymenených za úplne nové obsahujúce riadiace jednotky. V novej sústave verejného osvetlenia bude možné riadiť dobu prevádzky a intenzitu osvetlenia. Výmena svietidiel sa uskutoční na hlavnej komunikácii, ktorá je dlhá 21 km a prechádza cez centrum mesta, sídliska Solinky, Vlčince a Hliny, mestskú časť Bôrik, Závodia a Veľký diel. Výmena svietidiel by mala byť dokončená do prvej polovice roka 2016 a je financovaná z nenávratného finančného príspevku v rámci operačného programu Konkurencieschopnosť a hospodársky rast. Cena projektu je takmer 748 000 eur.